Farek ten sa nikdy nezmení ani nezmenil ani kvôli nikomu. A kvôli tebe? Chcela by som tomu veriť. Kde je otec? Nejaký starší pán skočil zo strechy. Sanitka tam už vyráža. Ja len potrebujem vedieť, či v tom lietadle bol naozaj Balok. Všetko tomu nasvedčuje. Ak teda naozaj umrel, tak nám ho čím skôr priveste. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.